treba to odlíšiť. Je rozdiel, keď sedím na nejakej akcii a pijem, alebo keď hrám, spievam a pijem. Lebo vtedy si môžem viacej vypiť, pretože cez tie hlasivky, cez plúca a vlastne aj svojim hraním to vypotím. Je to oveľa horšie, keď sedím a vtedy fakt ani človek nezjesne veľa, samozrejme, pretože nevydáva žiadnu energiu a nespaluje ani ten alkohol. Druhá vec je to, že čím je človek starší, už toho veľa neznesie, pretože to telo sa regeneruje oveľa pomalšie. Takže teraz jeden záťah, keď je raz za 3 týždne, mesiac, to stačí. Ľudovkári, no na každej zábave sa popíja a keď hovoríš ľudovkári, na horniakoch sa pije tvrdý alkohol. A ja som naučil aj našu rodinu predsa len vínko, to je troška jemnejšie a zdravšie, si myslím. Francúzi hovoria, že vína môžeš piť denne, kým ťa to neovplyvňuje a kým ťa to neškodí, koľko chceš. Takže bodaj by som bol dlho živý a zdravý. Ono je to tak, ako so všetkým, aj s jedlom, alebo s čímkoľvek iným, nesmie sa to preháňať. A tam je ten problém, lebo kto vie, kedy má prestať, to je král. Zdravé, no. Doktor by povedal, 1-2 poháriky denne by neuškodili, hej, vínka. Ale tiež je to otázka konštitúcie tela, koľko znesie a akú námahu, akú prácu má, že, alebo prosto či pri tej zábave, vravím, keď sa spieva, tak človek znesie viacej, pretože to cez tie plúca vypotí a teda vydýcha. Takisto dýchári napríklad, tí majú akože veľkú výdrž, pretože tým, že do trúbky alebo do pozónu alebo teda do dýchových nástrojov, takže tým pádom oni viacej pijú. A keby to človek obyčajný tak toľko vypil, tak to by neznesol. Ja keď hrám na úsliach, tak aj spievam a tým pádom, keby som len hral na úsliach, tak to by mi motorika odišla a to znamená, že by som to potom, človek by aj chcel, ale ruce nemôžou. A nie je to, ono je dobre, keď je tá zábava podporená tým alkoholom, ale zase len do tej miery, aby sa tá ručička nepreklopila na tú druhú stranu, ako je dobré. Možno, že skôr u nás je to, že niekedy ten lacný alkohol viacej zabíja, ako keď niekto pije kvalitné víno alebo kvalitný alkohol. A takisto aj tam som videl aj z takých nejakých honoráčných osobností, že prosto prešvihne. Keď sa z toho poučí a druhýkrát to nespraví, tak je to dobré.